Ahojte, milé kozmetické kámošky, predstavujem vám rúžový balíček, ktorý obsahuje napríklad tento úžasný intenzívny hydratačný krém pre celú vašu rodinu od dieťaťa po akýkoľvek vek. Exematici, alergici, vyslovene toto bude niečo, čo vám zahojí, vyliečí vašu pleť. Obsahuje napríklad morské riasy, vitamín E, vitamín krásy, bambucké maslo, kozmetické zlato, ktoré má okamžité také uľavujúce účinky. Exematici okamžite pocítia tú úľavu, ale aj z dlhodobého hľadiska používania, čím dlhšie používate bambucké maslo, tak to krásne regeneruje tú pokožku. Tiež avokádový olej, ktorý pôsobí protizápalovo, mokraďový olej, ktorý chráni a vyživuje našu pleť, včelí vosk, hojivý zázrak, glycerín, ktorý hydratuje a zároveň aj udržuje tú hydratáciu v pleti, vazelínový olej, ktorý tvorí takú ochrannú bariéru. Tento krém môžete používať buď samostatne, alebo ako nadstavbu na váš protivráskový krém. Má takúto konzistenciu a hovoríme mu aj rúžový puding a je naozaj úplne fantastický teraz do sichravých zimných dní. Vyslovene váš poklad, budete ho milovať. Ďalej tento balíček obsahuje očný odličovač. Odličovač očí pôsobí aj ako čistenie našeho očného okolia, aby účinné zložky z následne použitých prípravkov do očného okolia oveľa ľahšie prechádzali do tej hĺbky pleti a mohli pôsobiť. Náš odličovač očí je ocenený ako najlepší top jednotka a obsahuje napríklad aj vitamín E, vitamín krásy, odlíči aj vodeodolné líčenie, ale veľmi šetrne, jemne je vhodný aj pre veľmi citlivé očka, alergické očka, kontaktné šošovky, dokonca aj pre ženy, ktoré nosia umelé riasy, pretože oni si potrebujú čistiť to očné okolie, aby neznižovali účinnosť prípravkov následne použitých. Tento odličovač očí je dvojzložkový, neobsahuje oleje, bezolejový, treba ho rozhrkať, nanesieme na tampónik, použijeme do očného okolia, či už na líčenie naše, že potrebujeme odličiť tie očka, alebo len vyčistiť, pokiaľ sa nelíčime, očné okolie je dôležité čistiť. Ďalej obsahuje tento balíček Lush Panorama riasenku, ktorá je ocenená v teste Cosmopolitan ako tá úplne najlepšia. Má aplikátor, alebo ten kartáčik v tvare presypacích hodín a ja veľmi oceňujem taký ten chocholúčik na konci, ktorý krásne povyťahuje tie vonkajšie riasy, ale krásne vyfarbí aj tie spodné riasy. Naše riasenky rovnako nielen, že zvýraznia tie riasy, táto vám spraví také panoramatické riasy, ale obsahujú aj účinné zložky, ktoré ich vyživujú, aby boli pevnejšie, hustejšie. Potom tento balíček obsahuje ešte vysokohydratačný rúž, vysokohydratačné rúže. Budete ich cítiť na perách akoby balzam. Ako by ste ani nemali nejaký rúž, ale ako by ste mali vyslovene akoby balzam na perách. Tento vysokohydratačný rúž vo farbe Festive Pink obsahuje okrem tých hydratačných zložiek aj vitamín E, vitamín krásy, karnaubský, veľmi vzácny karnaubský vosk a tiež slnečnicový olej. A práve tento Festive Pink je naozaj taká jemnunko, by som povedala, broskinková farba, ktorý môžete naniesť buď v takej tenkej vrstve, aby ste si len tak jemne zvýraznili pery, alebo ho môžete naniesť kľudne akoby v takej hrubšej vrstve, aby ste mali takú výraznejšiu farbu. A je to naozaj odtieň, ktorý si myslím, že sa hodí úplne každej žene. Budete ho na perách milovať a vaše pery si bez neho úplne nebudú vedieť ani predstaviť byť, pretože toto, keď si začnete aplikovať na pery, tak uvidíte to, že budete mať pocit takých šťavnatých, vyživených pier. Toto je balíček, ktorý vám veľa odporúčam. K tomuto balíčku dostanete ešte ako darček takú nádhernú roztomilú prúžkovanú kozmetickú taštičku, ktorú vám síce neviem ukázať, ale naozaj je krásna roztomilá a získate ju úplne zdarma ako darček. Čiže ak chcete tento balíček, ktorý naozaj potrebuje mať každá rodina doma, každá žena doma, pretože chce zabezpečiť svoju rodinu, aby mala ten kvalitný krém a potrebuje sa postarať aj o svoje očká, špirálku potrebuje niečím odlíčiť a zároveň sa potrebuje postarať v tých zimných mesiacoch o svoje pery, tak sa mi rýchlo ozviete, pretože balíček je do vypredania a je tam nádherný darček, prúžkovaná kozmetická taštička. A ak nie som vašou kozmetickou poradkyňou, ozviete sa tej svojej, a ak nemáte kozmetickú poradkyňu, tak sa ozviete mne, pretože ja by som vám tento balíček naozaj z celého srdiečka dopriala. Krásny advent!